poviem vám ešte jednu pikošku, ktorá sa teraz najnovšie objavila, lebo pána Kolára už máte. Pravdepodobne istého, veď to tu teraz povedal, myslím toho poslanca. Teraz sa hovorí a šepká, a som zvedavý, či sa to zajtra stane, či nie. Rozhodujúci hlas bude mať pán poslanec Borgula od Smerodina, ktorý podmienuje svoju podporu vláde pádom pána Mikulca. Od včera sa šíria informácie, som zvedavý, čo v pondelok bude, že Roman Mikulec pravdepodobne zajtra skončí vo svojej funkcii ministra vnútra, len aby vyhoveli Martinovi Borgulovi, aby ten podržal vládu. Čiže ministra, ktorého 8 krát sme odvolávali v parlamente a vláda ho vždy podržala, že je úžasný minister a nesmieme ho odvolať, tak ho pravdepodobne zajtra obetujú, len preto, aby sa udržali na svojich stoličkách. Uvidíme, či to nakoniec bude pravda. Možno, že pani podpredsednička, či pani podpredsednička vlády už vie viac, môžete, ale toto sa od včera šíri. Alebo máte, pani Remišová, takúto informáciu, o ktorej hovorí pán Peter Pellegrini, že by teda zajtra odstúpil dobrovoľne minister vnútra Roman Mikulec? V prvom rade musíme ohradiť voči tomu, čo hovorí pán poslanec, že pohroziť niekomu orgánmi činnými v trestnom konaní, my nie sme Smer. No vy to robíte, my ale to tak jednoducho nerobíme. A